Ahojte, výnimočné ženy! Dnes by som vám chcela predstaviť, že od 1. januára 2025 začína nový program, kde prejdeme hlbokú transformáciu celého tvojho života. Skôr začneme sa venovať práve k tomu, ako si nastaviť správne ciele, ako si otvárať tie synchronicity v tvojom živote, aby veci išli o mnoho ľahšie. Prejdeme si dôležité prístupy k tomu, ako byť skutočne šťastná vo svojom živote. Budeme sa v veľkej miere venovať našim vzťahom, partnerské si rozumieť do veľké hĺbky a dokonca v situácii možno túžiš pritiahnuť toho nového partnera, alebo aj ak už si možno vydatá, ale máš vážny vzťah a chcela by si to skutočne transformovať do hĺbky, otvoriť tú lásku na vo svojom živote. Až cez tú sebalásku, nakoľko to je skutočne veľmi dôležitá téma, ktorá sa nás krásne prepája do hojnosti, do financií, do podnikania a naozaj prejdeme si aj tajomstvá, ako otvárať nás hojnosť, ako pritiahnuť tých správnych klientov a prejdeme si takú duchovnejšiu, hlbšiu tému, že skutočne ako odblokovať tie hlbšie úrovne, aby sa ti otvoril plný potenciál, aby ťa život podporoval, aby si ďali tie milé zázraky v tvojom živote, že skutočne si naplnená každý jeden deň. A zároveň budeme sa venovať naozaj a takýmto hlbším čisteniam, ako je karma, rodové linie, generačné linie a budem ťa učiť, ako pracovať s minulosťou, s prítomnosťou a s budúcnosťou pre tvoje dobro. A samozrejme tam budú aj isté hlboké transformácie mnou vedené, takže máš sa na čo tešiť. Začíname v januári 2025, je to na celý rok. A program obsahuje dvojmesačný kurz na danú tému, máme tam následne každý týždeň skupinové sedenia a takto bude prebiehať celý program, celý rok, takže 6 tém, veľa úžasných transformácií. Už odkedy začneme, uvidíš tie zmeny vo svojom živote. Takže teším sa na teba a pozývam ťa pridať sa čím skôr, kedy to vieš získať za najvýhodnejšiu cenu, ktorá platí iba do istého obdobia, už potom nás tá cena pôjde vyššie a vyššie, takže čím skôr sa pridáš, tým rýchlejšie vieš využiť túto úžasnú ponuku a zároveň, ak ešte máš možno nejaké tie otázky vo svojej hlave, aby si to naozaj prešla so mnou, či to naozaj pre teba, či ti to naozaj dá to, možno čo by si čakala, tak doj so mnou rozhovor a ja ti poviem bližšie. Teším sa na teba, nech si skutočne vytvoríme úžasný výnimočok 2025, najlepší v tvojom živote.